tu by som ale chcela povedať, že niekedy prídu pacienti s tým, že hovoria, že čítal som v knihe, že by som mal to a to a že by som mal pozitívne myslieť a že by som sa nemal poddávať negatívnym myšlienkam, ale to takto nefunguje. Ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme si pripustili aj tie negatívne myšlienky, aj tie smútky, aj to, čo proste príde a je nám v tom ťažko. Ale je rozdiel pripustiť si to a chvíľu s tým zostať a potom sa z toho ako keby znova pozbierať a začať veci riešiť, alebo sa tým nechať deptať. Takže tak ako spomínal napríklad aj Viktor, že boli chvíľky, kedy mu bolo zlé a kedy si uvedomil, že to je vážne, takisto ich mal Karol, takisto ich mala Veneta, ale to, čo majú títo ľudia spoločné, každého z nich niečo napokon postavilo na nohy a išli ďalej. Každého niečo iné. Karol mal pocit, že prepasol v mnohých ohľadoch svoj život a že chce robiť veci inak. Čiže chcel sa začať venovať tomu životu ako si z inej stránky. Viktor, ten proste začal si veci užívať. Veneta si našla svoju filozofiu, Vlaďka bojovala so svojimi strachmi. Každého niečo iné ťahalo dopredu.